Pekný deň, pozdravujeme vás z podcastu 24, kdekoľvek a kedykoľvek nás počúvate. My ale máme pondelok ráno, tesne po Oskaroch a práve o nich a nielen úplne o nich sa dnes budeme rozprávať. A nemohla som si pozvať nikoho fundovanejšieho ako šéf-redaktora portálu Kinema.sk, filmového publicistu, organizátora festivalov, prednášok a šíriteľa filmovej osvety Petra Konečného. Peťo, vitaj a ďakujeme, že si prijal pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Peťo má u nás maratón, bol už v ranných novinách, v štúdiu 24 a odchytili sme si ho ešte do podcastu, tak poďme na to. Oscary máme rozdané, triumfoval Oppenheimer, asi to nie je žiadne prekvapenie. Nie, Oppenheimer je práve ten tým filmu, o ktorom sa očakávalo, že to bude tá jasná, spanelá jazda až do konca a tá sa potvrdila. 13 nominácií je veľa, určite, ale mohlo to dopadnúť teda v prípade Oppenheimera nie, ale stalo sa to vrahom besiaca kvetov, ktorí mali 10 nominácií na Oscara a Martin Scorsese si nezískal za tento film, čo je pre mňa že obrovská škoda. Nemyslím si, že je to úplne vhodné. Až tak mi to príde veľmi nepríjemné, lebo ten film je mimoriadne kvality, nepremení ani jedného jediného Oscara. Ale tomu sa ešte určite dostaneme. Ale Oppenheimer je ten veľký film, trojhodinový epos, druhá svetová vojna, návrat do minulosti. Christopher Nolan, ktorý to dostal aj, dá sa povedať, za tie predchádzajúce filmy, ktoré urobil, či je to Inception, Interstellar, Dunkirk, Memento, to sú všetko výnimočné filmy. A Christopher Nolan je taký hičkaný teraz, britský režisér, žijúci teda v Spojených štátoch amerických ktoré si Američka tak privlastnila a má ho rada. Podobne ako Dennyho Vilneva za film Duna, to sú takí tí, a to je tiež, to je Kebečan zase, takže majú tu takých tých, ten export k, z okolitých priestorov, ktorý prichádza do Spojených štátov amerických, dávajú im veľmi bohaté rozpočty na to, aby mohli robiť fantastické filmy, ktoré zaujímajú nielen ľudí v Spojených štátoch amerických, ale majú aj teda veľký dopad a dosah aj na iné krajiny, hlavne na európsky, európsky priestor. Oppenheim má veľkú návštevnosť aj v slovenských kinách, patrí medzi najnavštevovanejšie filmy na celom svete, zároveň aj na Slovensku patrí medzi top najnavštevovanejšie filmy minulého roka. A to je unikátne, pretože toto sa nedieje na Oscaroch až tak pravidelne, keď teda vynecháme to obdobie Titanikov a pánov prstenov, že by tá divácka reflexia reflektovala zároveň aj tú akademickú reflexiu, že sa dostalo do nejakej rovnováhy záujem divákov o film a zároveň neuveriteľný ohlas od akadémie. Väčšinou sa tam udelujú práve Oscary alebo často filmom ako Moonlight napríklad alebo Nomadland. To sú minoritnejšie veci, menej opulentné, menej okázalé. Koda napríklad, to je, ale zase tam je to také dosť nefer, lebo tam to mali dostať tí Francúzi za ten originálny film, keďže je to remake francúzského filmu, ale, ale presne toto myslím, že sú to tie malé filmy, ktoré sú určené menšiemu množstvu divákov, ale Oscary sa Open Hybron vrátili späť do toho obdobia minus 15-20 rokov, kedy to boli tie známe filmy, ktoré premieňajú Oscary a na to sa čaká, že to bude ten Oppenheimer. Ale Openheimer nie je úplne ten istý typ filmu, lebo nie je vôbec jednoduchý. Je to pomerne komplikovaná štruktúra rozprávania, náročný spôsob režie, ako to robí Christopher Nolan. Tá narácia, to rozprávanie je pomerne komplikované. Treba sa sústrediť pri tom filme a má obrovské, že naozaj obrovské množstvo dialogov. Tam sa to ráta na vyše 3000 prekladových titulkov. Ja si dovolím povedať, že keď si ten film nikto pozrie dvakrát za sebou a číta titulky, nerozumie, alebo nechce sledovať iba tú angličtinu a číta titulky, tak je to také množstvo textu, ako keby prečítal 60-70 strán Knihy. Čiže je to aj malá taká edukatívna časť v rámci čítania. A toto je všetko, čo oddeluje Oppenheimera možno od tých predchádzajúcich filmov, ešte tých minus 20 rokov. Ale odpoveď na otázku, či si to Oppenheimer zaslúžil, podľa mňa áno, ale zaslúžili si to aj iné filmy. Dôležitá je tam asi tá téma, tá druhá svetová vojna, áno. ktorá väčšinou na Oscaroch rezonuje a teda Oppenheimer sa ňou zaoberá. Máme tam aj Oscary pre mužské herecké kategórie. Kylian Murphy, jeho prvá nominácia, hneď prvý Oscar a Robert Downey Jr. vedľajšia úloha. Dostali aj Zlatý globus, BAFTU. Także. tiež sa to asi očakávalo, že, že si pôjdu aj po Oscara. Áno, sú to také vstupenky k tomu, že sa to potvrdí. Aj vďaka tomu, že množstvo ľudí, ktorí hlasujú a medzi akademikmi a akademičkami sú ľudia, ktorí rozhodujú aj v iných oceneniach a často sa to dá potom troška otypovať, ako dopadnú tie jednotlivé cechy v rámci hlasovania v kontexte menších odovzdávaní cien, lebo takých cien je v januári, februári pomerne veľké množstvo a tam sa to už dá natypovať a ľudia, ktorí vedia, ktoré ceny majú sledovať, už vidia tie trendy a vidia, kam sa to posúva a Kilian Murphy, Robert Downey Jr., to boli úplne že jasní favoriti. To by bolo veľké prekvapenie, keby sa to nestalo. Kilian Murphy, ten už mal podľa mňa vyčistenú poličku doma, lebo presne vedel, že to proste príde, to sú jasné veci. Ale ty si už aj spomínal, že Nolanovi to dali za všetko to predtým, on bol nominovaný 8 krát, aj keď nie vždy za režiu Áno. a už sa tak o ňom hovorili, že má, má to prekletie, čo mal kedysi Lona Rudika prioženia a nie, Áno. toho Oscara dostať až teda potom s Rivenantom a teda aj Nolan konečne. Mm -hmm. konečne. No bol za režiu, bol by si nominovaný iba 2 krát okay. a to bol Dunkirk a práve Oppenheimer ale jeho filmy boli nominované na najlepší film roka, kde by si tu sošku ako človek, ktorý často figuruje aj ako producent respektíve spolupracuje s celým tým týmom. asi by si pre, prišiel prevziať samotnú sošku za film a ktorý by získal Oscara aj v jeho mene. Ale podstatné je, že Christopher Nolan je podľa mňa režisér, ktorý e, nekončí týmto filmom, rozhodne nie a ja sa veľmi teším. Teda nie na to Memento, ak je to teda pravda a nie sú to len nejaké legendy, že chce urobiť teda remake Mementa pre novú generáciu, lebo to mi naozaj nechýba. Ja som rád, že Memento bolo urobené tak, jak bolo urobené a je dôležité vidieť podľa mňa to originálne Memento a rozmýšľať nad ním, ale ja sa veľmi teším na ten vývoj jeho kariéry a na tie ďalšie filmy, ktoré nám určite ešte prinesie. Má našlepnuté na to, že s ním budú chcieť spolupracovať rozhodne všetci, aj s ním teraz už chcú spolupracovať všetci. Je to veľké meno Hollywoodu a ten dobrý export z Veľkej Británie. Poďme na ďalšie filmy. Určite veľmi zaujímavý počin z minulého roka je film Chudiatko. Ten mal tiež veľa nominácií, myslím 11. Dostali to za výpravu, kostýmy a takéto veci, ale teda hlavne vyhrala Emma Stone jej druhý Oscar za hlavnú úlohu v tomto filme. Make-up, výprava, kostýmy a hlavná hrečka Štyri premenené, čo je podľa mňa veľmi, veľmi fajn v kontexte nominácií. Je to takéto potvrdenie, čo sa od Poor Things chudiatka očakávalo. To je pre mňa akože fascinujúci film, pretože nie je to vôbec štandardné kino, je to veľká provokácia po stránke vizuality, zároveň je to veľká oslava feminizmu, voľnej sexuality. Väčšinou filmy, ktoré majú otvorenejšie alebo veľmi časté a veľmi výrazné sexuálne scény, nie sú práve tie, ktoré sa objavujú na Oscaroch kvôli povedzme si úprimne také nejaké prúdavnosti, ktoré Oscary majú, ale teraz to bolo výborne otvorné po tejto stránke, že sa vôbec nebáli tento film takto vysoko adorovať a opäť tu máme nie amerického režisera, je to, je to Greg Yorgos Lantimos, ktorý akoby to dostal už aj za tie fantastické filmy predtým, pretože v zmysle teraz tých nominácií on Oscara nedostal teraz, ale Poor Things je len pokračovanie jeho postupného prebijania sa do Hollywoodu, či už to bola favoritka, ktorá mala teda tiež obrovský úspech. Tiež alebo film, Stone. tiež film, Stone. Alebo výborný film Lobster. Alebo Killing of Sacred Deer. Zabitie posvetného jelenia. Tam bol Colin Farrell, Nicole Kidman. Uh, Colin Farrell je veľmi často v jeho filmoch. Ja mám rád aj jeho psí zub, Alpy. Jeho predchádzajúce úplne tie prvé filmy, ktoré sme aj my hrali na festivale Cinematy, kde ešte Jorgos Lantimus, pred pár rokmi nebolo žiadne meno, ktoré by bolo zarezonovalo až uh, v Spojených štátoch amerických v súvislosti s Oscarmi, ale on má našlepnuté na to, aký by programovo uh, ide tými filmami dopredu. Zvyšujú sa rozpočty, pracuje neuveriteľne s tým produkčným dizajnom a ten film vyzerá nádherne, vyzerá ako keby bol uh, takým návratom do kinematografie 50. a 60. rokov. Veľmi málo využívaných počítačových trikov, skôr sa pracuje s takouto poctivou trikovou štruktúrou, ktorá je skôr spojená s predpočítačovou érou a uh, úžasné kostýmy, ktoré korelujú vývoj postavy, tam je to premyslené do posledného detailu. Ak nejaký film mal dostať Oscara za kostýmy, je mi lúto vlastne tých vrahov mesiaca kvetov. Mm -hmm tých kostýmov je tam obrovské množstvo, ale, ale to, ako pracovali s kostýmami a ako Emma Stone vývoj svojho charakteru, čiže dieťaťa v dospelom tele sa postupne vyvíja a vení sa aj samotný kostým, ktorý je veľmi sexualizovaný, ale zároveň je dynamicky tvarovaný podľa toho, ako sa aj mení samotná postava. To je výnimočné. Akože logické prepojenie medzi charakterom postavy a kostýmom v takejto forme, to som v kontexte Oscara už dlho nevidel. Čiže ja si myslím, že ten film sa neoplatí vidieť len v súvislosti s tými premenenými nomináciami, ale myslím si, že je to tá nezabudnutelná, provokatívna, veľká, veľká kritika, ale zároveň aj veľký, e, taký feministický, veľmi ustrážený, ale zároveň výrazný a výrazný moment, ktorý Oscary ponúkli. Samozrejme, je to aj film Barbie, ale to, ako pracuje s touto témou sexuality, feminizmu, práve snímka Poor Things je niečo úplne odlišné. Tam sa očakáva od diváka oveľa väčšia participácia, ale rozhodne to stojí za to, lebo ten film to tomu divákovi vráti. Keď s ním bude spolupracovať, je to fantastický moment, čo divák môže pri tom filme zažiť. Ale treba ho dopozerať a ideálne je, nekazíci si filmaj, samozrejme na mobiloch niekde v noci o tretie ráno, pozeraním medzi tým, že sa učím na skúšku a ne, idem sa zabaviť. Nie, toto sú filmy, ktoré si vyžadujú full divák a vyžadujú si naozaj oddychnutého človeka. Väčšina z tých filmov si inak vyžaduje veľmi pripraveného oddychnutého človeka a ideálne ich vidieť v kine. A máme úžasné obdobie v kontexte Oscarov, že väčšina tých filmov okrem American Fiction, v našich kinách bola, alebo ešte v prípade zónový interest bude. Čiže už je to aj o tom, že sa môžeme priamo konfrontovať na veľkom plátne tam, kde tie filmy boli určené s tým, ako sa rozhodli akademici a akademičky. A ešte len dodám, tento rok boli Oscary výrazne v znamení kina, nie v znamení streamovacích služieb. Roky 2, 3 predtým boli dosť výrazne v znamení nastupujúcich výhody platform. Bolo to dané aj covidom a tak ďalej, ale stream mal veľký, veľkú domináciu. Teraz bol stream v veľkom úzadí a adorovalo sa práve tak symbolicky ten návrat, návrat ľudí do kina. Jedným z takýchto veľkofilmov je aj film Martina Scorseseho Vrahovia mesiaca kvetov, ktorý sme už viackrát spomenuli. A tam sa možno práve v tejto kategórii najlepšia herečka očakávalo, že to bude Lily Gladstone, respektíve možno tam bol taký súboj medzi ňou a Emma Stone, čo bolo tiež veľmi zaujímavé. Prvá zástupkyňa pôvodných obyvateľov Ameriky a hrala vedľa jednej z najväčších hviezd Leonarda DiCapria, ale teda dostala to Ema. A je to určite škoda, že tento film nič nevyhral, lebo m, patrí medzi asi topky minulého roka. A je také prekvapivé, že Leonarda DiCapria teda nenominovali ani, lebo veľa ľudí mi tak povedalo, že, že tie 3,5 hodiny v kine ako keby vydržali, hlavne vďaka Leovi a jeho herectvu, ale akademici si to asi nemyslia. A ty si tak pozrel, že tuším si to ani ty nemyslíš. Dobrý, ale myslím si, že sa nedialo až tak strašne niečo hrozné, keďže sa neobjavil v tých nomináciách. Kľudne tam mohol byť, je to, možno, že bol šiestý, akurát ťažko povedať v rámci toho zrátania tých hlasov bolo to možno, že veľmi tesne, ale bol tam Robert De Niro a veľmi mi je teda lúto Lily Gladstone, lebo e, toto, neviem, či sa vie kariére, ja aj prajem určite áno, ale je to vynimočný okamih, ktorý sa nevždy podarí zopakovať a hlavne nie v takomto úžasnom filme, kde to nie je ešte umelé, ale je to naozaj precízne zo strany Martina Scorseseho, ktorý jednoznačne e, vzvolil a vybral v rámci dobrého castingu do všetkých úloh indiánov a indiánok skutočne pôvodných obyvateľov Spojených štátov sú to skutoční indiáni, aj keď dnes kmeňa Osagou, odkiaľ teda nie je Lily Gladstone, ale je to indiánka a je to mimoriadná herečka, ktorá na rozdiel od Emmy Stone, ktorá v snímke Poor Things predvádza takéto okázale, jasne čitateľné herectvo, kde sa pracuje veľmi s telom, fyzikou tela, tým, ako je snímaná špeciálnymi rybým okom, lebo tá kamera je špičková v Poor Things, tam sa veľmi tvrdo pracuje na tom, že to herectvo musí byť veľmi, o, veľmi jasné a veľmi vizuálne a nie len v rámci dialogov, ale aj v rámci, rámci pohybov tela Emmy Stone. Na rozdiel Lily Gladstone, ktorá pracovala s jemným tichom, pracovala často s jednou vetou alebo jedným slovom. E, boli tam veľmi dlhé napríklad pohľady do kamery alebo na Leonardo DiCaprio alebo na ďalšie postavy a ona fungovala na princípe toho ticha, ktoré ja od úhercov e, a herečiek zbožňujem a ja by som jej veľmi prijal toho Oscara, lebo si myslím, že Emma Stone ešte Oscara môže získať, získala už Oscara za film La Land. Je to už Oskarová harcovnička má dvoch Oskarov v jej vekovej kategórie, teda je to výnimočné. A práve preto sa mohlo stať nejaký ten konsenzus, že by práve Lily tam dostala Oskara. Ja by som bol úplne nadšený z toho. Aj som to, nielen ja, ale aj kurzové lístky, všetci to očakávali, že keď, kedy kedy nie, kedy nie, alebo kedy áno, keď nie teraz, že, že, to je ten moment, kedy práve tento film mohol mať aspoň jedného jediného Oscara, keď hovorím o snímke Vrahovia mesiaca kvetov. Ona hrala tak veľmi prirodzene, že ako keby ani nehrala, ale zároveň, že to je to umenie. Tak tá, tá príprava bola tam určite, mi pre, precízna Martin Scorsese si vždy tvrdo pracuje s hercami, to sa o ňom hovorí, že tá príprava aj casting je tam vždy špičkový a natáčanie sa predprodukčnej fáze chystá veľmi dlhé obdobie a na tých filmoch to je směrne vidieť a to ako mu záležalo na tom, aby to bolo takto prirodzené a pravdivé. Tak to je obdivuhodné. A toto už je ďalší rozmer, kde mi to už poďme ďalej, mi to viac a viac ľútou, že Lily Gladstone podľa mňa nemala úplne ten večer, na ktorý čakala. No ale mala ho Davin Joy Randolph <laughs> za film Holdovers alebo teda Zimné prázdniny v slovenskej distribúcii, čo je taký nenápadný film, možno sa o ňom nehovorí toľko ako Oppenheimerovi, ale veľmi pekný, veľmi dojímavý a tiež veľké určite potešenie pre ňu. Ten Oscar aj keď tiež má, myslím, že aj Globus, aj Baftu za toto. Áno. to. Je myslím si, že to je pre ňu vyvrcholenie veľké v rámci kariéry. Je pravdepodobné, že toto bude jej možno, ja by som jej prijal samozrejme, ale možno, že toto bude ten prvý aj posledný Oscar, ale má ho a to je veľmi dôležité. A spropagovala veľmi dôležitý film. Podľa mňa Holdover zimné prázdniny je tak nádherne napísaná dramédia, kde funguje úplne všetko a ešte po tej technickej stránke je to pre mňa obdivuhodný film, keďže ja som milovník starších filmov, to ako sa tam pracuje so špinou v obraze, ako to vyzerá, že to je natočené v 70. rokoch, ako sa to vôbec netvári, že je to nový film, ale vracia nás to nielen témou, ale aj samotnou technikou. Samotným technickým spracovaním do tých 70. -tých rokov je to perfektné. A ešte k tomu Paul Jamatty, kde ja som teda vrcholne nekritický, lebo ja ho obdivujem ako herca a toto dokázal. A opäť fantasticky celé, celé to rozohranie všetkých tých postav, ktorých je málo. Vo filme Holder Zdá sa povedať, že to 3-4 hlavné postavy, ktoré rozprávajú celý príbeh. A je to, je to bravúrne urobená snímka, ktorá má tiež pomerne slušnú minutáž. A tu to, to by som mohol povedať, že myslím, že v rámci tej hlavnej kategórie 10 filmov sa aj objavil rekord priemerná. Dĺžka filmu je 2 hodiny 23 minút čo je absolútne výnimočné. Samozrejme, nabrali tam minutáže že v mesiaca kvetov aj Oppenheimer, ale ani tie ostatné filmy nevedeli zmestiť do kože v rámci minutáži. A zažívame obdobie, kedy aj v prípade toho, že polovička publika má ADHD a druhá tiež, sa tu experimentuje s tým, že sa robia filmy, ktoré si vyžadujú taký fokus, že fakt treba byť na tie filmy oddychnutí, hlavne u mladých divákov, ktorí očakávajú nejaké rýchle zapojenie sa do deja, nejaké rýchle pointy, rýchlu expozíciu a poďme, poďme poďme, Kľúd upokojme sa, Oscary teraz ukazujú dlhé filmy, ktoré majú úplne iný typ rozprávania, ale zároveň sú veľmi divácké. A to je veľmi náročné, ale je asi logické, že keď niekto robí príbeh Oppenheimera, že asi urobiť ho za hodinu a pol by bol e, až, až, nezmysel a nebolo by to fér k takéto veľkej téme. A týka sa to aj vynimočnej knihy Vrahovia mesiaca kvetov, ktorú ja som zhltol nesmierným spôsobom. Je to fantastická literatúra a výborná investigatíva. A to, že Martin Scorsese si to chcel urobiť podrobne, tak nabral na tej minutáži. Čiže oblúkom sa zase vrátim k tomu, že tá minutáž je na tých filmoch zaujímavá, týka sa aj snímky Holdovers, ktorá je výborná a máme ju v kinách. Myslím, že teraz sa aj znova troška vráti po tom, ako má Oscarový úspech v kontexte jednej z hlavných hereckých postav. Čiže keď máte možnosť, určite si tento film užite v kine na veľkom plátne, je to veľký zážitok. Tam je aj veľmi zaujímavý ten mladý herec, ja sa priznám, že si nepamätám jeho meno, ale ano. tam myslím, že, že to je jeho prvý film a bol bravo už som o ňom čítala, že, že nový Šalamed. A ja, bol, bol bodaj by to No, Ale áno, je to herecké, je to, je to výnimočné, uvidíme, ako sa bude jeho kariéra vyvíjať ďalej. Ale zahrať si hneď v takomto dobrom filme aj v kontexte toho obrovského ohlasu, ktorý má teraz aj ten film a ešte bude mať v súvislosti s tým Oscarom, lebo veľa ľudí si ho teraz začne dopozerávať tak je to dobrý štart kariéry, ako obdivuhodný yeah. moment aj v rámci castingu. A je musel presvedčiť samozrejme Alexandra Pejna, ktorého ja obdivujem ako režisera, dokáže veľmi dobre pracovať s príbehom, postavami. A ak teda si zamilujete zimné prázdniny, tak vôbec neváhajte si od Alexandra Pejna ako režisera pustiť čokoľvek predtým. A hlavne môj obľúbenú komédiu po roku 2000, ktorá sa volá Sideways, Bokovka, kde hra tiež Paul Jamaty a to je perfektne urobený film. Potom tu máme ešte veľa nominácií a žiadnu nepremenenú film Maestro Bradleyho Coopera, ktorý hral Leonarda Bersteina, skladateľa. A teda nielen hral, on sa ním tak povedia aj stal, aj si to režiroval, produkoval, ale napriek tomu nič. Ani Globus, ani Oscar. A neviem, že či ho trestajú za to jeho povestné ego, alebo, alebo, mal len smolu, že vydal film v taký rok, kedy ich bolo veľmi veľa silných a dobrých. Podľa mňa pre majstro je už vôbec fantastický byť v tých nomináciách. Takže mm. myslím, že môže byť spokojný, lebo byť tam znamená byť s tými najlepšími, zároveň uh, dotiahnuť nejakých ľudí ešte k tomu, aby si ten film dopozrali, lebo sa o ňom rozprávalo. Je to film, ktorý je na jednej z najväčších streamovacích platformiem. Bol tam priamo zakúpený, čiže majstro... Um, ale ja s tým filmom nemáš taký extrémny problém v súvislosti s tým ego výbuchom, ktorý tam je. To samozrejme erupcia, to je normálne, že fontána, ktorá tam je. On sa na to nesmierne pripravoval, naučil sa dirigovať. Myslím, že niekoľko mesiacov kurzov dirigovania, aby naozaj oddirigoval niektoré sekvencie tak vierohodne, že aj ľudia, ktorí sú priamo z fachu a sú to dirigenti, majú pocit, že je to zvládnuté až na úrovni takého tej stanislavského metódy herectva, takého precítenia sa do tej postavy, kedy nie je to herec, ale je to zrazu Leonard Bernstein. A ale ten film má podľa mňa vynikajúcu kameru, ktorú robil Matthew Libatik, jeden z najlepších kameramanov vôbec e, e, aktuálnych. A ten film je po tejto stránke, že je tam Kerry Maligen, opäť sa Priznávam, som nekritický, lebo Dejkeri mali dobre, takže pre mňa osobne je to aj po tejto stránke výnimočné ju vidieť. Ten film strieda farbu, čiernobiele obrazy, hrá sa s tou farebnosťou a čiernobielosťou je to také populárne v dnešnej dobe, ale treba to vedieť spracovať tak, aby to dávalo aj logiku v kontexte príbehu. Tam je to dobre urobené, že tie spomienkové pasáže sú čiernobiele, aktuálny čas je farebný, ale a Bradley Cooper si v rámci Leonarda Bernsteina a jeho príbehu vybral iba isté kľúčové momenty a nejaké odrazové mostiky v rámci toho, ako sa vyvíjala jeho kariéra neskôr a čo to znamenalo aj pre jeho manželku, čo to znamenalo pre ďalšiu, ďalšie veci, ktoré tam v tom dej pribúdajú, nechcem viac prezrádzať. Podľa mňa majstro sa oplatí vidieť, bez ohľadu na teraz na ten ego výbuch, ktorý tam je, ale ten film má minimálne ten rozmer, že ak nikto nevie o Leonardovi Bernsteinovi vôbec nič, tak je tam istý balík informácií, aj hudobných, lebo je tam veľa hudby, ale zároveň aj tých informácií v súvislosti s jeho vlastným životom, ktorý bol pomerne bujarý a divoký. A na to, že mal manželku, ktorá to celé znášala, tak Kery Maligen to zvláda podľa mňa absolútne, že skvelé. A Barbie, ešte sme nesmieme opomenúť pri minuloročných filmoch, dostala cenu za hudbu, asi zaslúženie, ale teda chýbali tam nominácie v režii a v herečke, čo sa veľmi riešilo, že Margot Roby to nemala. <laughs> Mal to Ryan Gosling. Áno, <laughs> on tiež nepremenil. Ale minulý rok to vlastne premiérovalo, neviem, či úplne v ten istý deň, ale podobne ako Oppenheimer. A aj sa tí diváci tak delili, že Barbie alebo Oppenheimer. Ty si bol vtedy v ktorej skupine? A ja som bol v skupine oboch tých filmov, pretože som videl oba tie filmy pomerne v krátkom čase za sebou. A to, ako sa spojili potom tie filmy, že jeden ťahal ten druhý, že keď budem teraz veľmi stereotypný, že išlo, išlo množstvo nejakých párov na, do kina naraz a muži sa rozhodovali pre Oppenheimera a ženy pre Barbie, čo je veľmi stereotypné, lebo samozrejme je obrovské množstvo žien, ktoré chceli vidieť Oppenheimera a nechceli vidieť Barbie. Zároveň ja som ten muž, ktorý s nadšením išiel na Barbie, takže nechcem byť vôbec že stereotypný, ale z nejakého takéhoto marketingového pohľadu tie filmy sa ťahali navzájom v kontexte toho spoločného nasadenia a nejakého delenia sa divákov do jednotlivých sál. A Barbie nie je vôbec pre mňa zlý film. Je to zábavka, je to kritika, toho vývoja spoločnosti v súvislosti s patriarchátom. Je tam toxická maskulinita, sú tam predsudky, sú tam stereotypy, je tam mýtus krásy, je tam rodový mzdový rozdiel, ktorý je dobre vysvetlený, sú tam veľmi dôležité veci, ktoré síce na Slovensku máme takú tradíciu na Medzinárodný deň žien rozprávať úražlivé vtipy voči ženám a rozdávať kvetinky. Podľa mňa to, čo ženy potrebujú, je skôr absolútne niečo iné a to je rešpekt, úcta a hlavne napravovanie tých spravodlivých ktoré sú bohužiaľ aj v súvislosti s rodovým, s novým rozdielom. A toto ten film všetko popisuje. Niektorí ľudia vytýkali, že to popisuje veľmi e, jednoducho, tak aby to pochopil každý, ale to mám na že keby to tam nebolo, tak to nedajú ani tí, ktorí išli mm -hmm. s tým očakávaním, že to bude film o Barbie ke Barbie. No nie je. Podobne ako Oppenheimer nie je o výbuchu bomby, tak nie je Barbie o Barbie ke Barbie. Obidva tie filmy klamú telom a prilákali veľké množstvo ľudí, ktorí chciac, nechciac, aj neočakávanie, niektorí videli možno dobrý film vo svojom živote, ktorý keby bol predávaný tak, že by bolo povedané, že o čom to v skutočnosti je, tak na ten film by možno, že vôbec niektorí ľudia nešli. A to aj spôsobilo, že na ten film išli ľudia, ktorí to nechceli vidieť a potom boli nahnevaní. A to sa týkalo hlavne filmu Barbie, ale ja som sa celkom zabával kráľovský a uvedoboval som si, že Greta Gerwig, režisérka tohto filmu, je nezávislá režisérka, ktorá po filmoch Malé ženy a Lady Bird priniesla úplne ten istý štandardizovaný pohľad, ktorý už mala predchádzajúcej tvorbe, len teraz to bolo v kontexte bábiky, ktorú pozná celý svet, s úplne iným rozpočtom a úplne iným driveom v rámci násadenia, ale ona stále zostala tou nezávislou režisérkou, ktorá len mala obrovský budget a mala Margot droby a, a Rajna Goslinga a tým pádom mohla pracovať úplne inak. Ale ja jednoznačne odporúčam vidieť jej predchádzajúce filmy. Malé ženy sú dokonca adaptované aj na dosky Slovenského národného divadla a sú veľmi vysoko vychádzajúce práve z tej verzii, ktoré, ktorú urobila Greta Gerwig. Malé ženy, to je tá pôvodná jej verzia, ktorú ona jemne updatela v mnohých momentoch. A Lady Bird je ďalší skvelý film. O, tam je generačný konflikt, zároveň postavenie dievčatia a ženy v spoločnosti, tej rozdiely medzi matkou a cestou veľmi dobre podchytené. Čiže toto sú skvelé témy, ktoré Greta Gerwig vie urobiť veľmi dobre a Barbie je len... Po... Ja som zvedavý na jej ďalší film. Tak úprimne poviem, že ako sa to bude vyvíjať Ale Či už zhltne ten Hollywood a stane sa obeťou toho, že vieš, máš tie tri domy v Beverly Hills a potrebuješ platiť to vodné stočné a si ochotná za honorár urobiť čokoľvek, alebo si ustrážiš tú líniu a budeš stále tak vnútorne divoko troška nezávislá, ale budeš robiť za veľké peniaze. Kiež by. A v tej kategórii uh, najlepší film, ja si myslím, že to bol veľmi silný ročník a mám pocit, že tam bolo veľa takých, nechcem povedať, že artových alebo alternatívnych, ale takých povedzme nehollywoodských. bolo tam Anatomia pádu, Výtezkam bola tam zóna záujmu, boli tam Minulé životy. No myslím, cool že things, na... keď si zaprajete, to je absolútne nie, nie nie úplne štandardný hollywoodský film. Áno. A že či sa ten Hollywood už tak otvára aj takýmto um, európskym, azijským, proste nie úplne americkým filmom, že dáva im viac priestoru. Videli sme to asi aj si minulý rok, keď mm. vyhralo všetko všade naraz, keď vyhral Parazit, medzinárodnú kategóriu a zároveň hlavnú, že to také zaujímavé. Áno, ja si myslím, že je to ukážka tej pestrosti, tej kinematografie napriek tomu, že Američania nakrúcajú vyše 500 filmov ročne, tak potvrdzuje sa to, že nemajú ani zďaleka snahu tváriť sa, že toto je ten jediný svet a aj to, ako oni sami objavujú tými odporúčaniami aj na Oscaroch pre tých ostatných, ten nesmerne kreatívny a pestrý svet mimo amerických filmov, tak sa to potom odzrkadlo aj na tých nomináciách. Spomenul si všetky tie filmy, ktoré sú z iných krajín, že tu je zastúpenie Británie, je tam zastúpenie Írska, keď hovoríme o Poor Things, je tam zastúpenie Južnej Korei v prípade vynikajúceho filmu, geniálneho filmu pre mňa osobne, to je vysoká škola scenaristiky, to je tak nádherný film Past Lives, minulé životy, ktorý je pre mňa ukážkou toho, že žáner romantickej komédie nemusí byť navoňaná z dochlina a môže fungovať úplne logicky, múdro, kreatívne, nie sú tam stereotypy, nie je to tupé, dospelí sa rozprávajú ako dospelí, deti ako deti. Toto mi už niekedy, ja som niekedy menej náročný, mne už úplne toto stačí, lebo videl som toľko filmov, kde sa dospelí rozprávajú ako debilní a ja neviem prečo. A toto je, že tá Selling Song si urobila debut, korejská režisérka, ktorá napísala niečo tak dobré, že to je, že to je neuveriteľný talent. Ja som vedelý na vývoje kariéry, že či toto bol bystrel, ktorý už nikdy nebude vedieť prekročiť podobne ako Xavier Dola napríklad s filmom Mami, že už sa potom nedokázal cesto preniesť. Uvidíme, čo Celine Song, ale ako si spomenula, Oscary a ešte a na pádu. Máme tu francúzsky film Jasmine Triet, to je akože neuveriteľné kino, ktoré, kde jednak exceluje Sandra Hiller, ale je to tak fantasticky napísaný scenár a opäť platí priateľe, ako hovorím stále odýchnutý, napapaný, toto kľudne, že aj do obeda v sobotu s jogurtom v ruke a naozaj, že v kľude, lebo toto nie, ani jeden z tých filmov, čo sme teraz spomenuli, nie je na uh, pozeranie po ťažkom pracovnom alebo hociakom ťažkom dní, kedy máte všetko, ste na všetko nahnevaní a nahnevané a potom, že poďte ma zabaviť. No toto nie je, toto nie je ten typ kinematografie. Toto vám to všetko vráti, keď vy tomu filmu veľa dáte a na tom je pádu je tiež rozsiahlý epos, kde veľkú časť práve zohráva súdny proces zo so Sandroju Hillera. Tam treba byť naozaj pozorný, sledovať každý dialog, tam je všetko veľmi dôležité. Sandra Hlor je fenomenálna herečka podľa mňa a má dva filmy, v ktorých hrá sú v hlavných kategóriách. To, ja neviem, čo to niekedy stalo. Stalo sa to už, hej. A dokonca ona mala aj obrovský rok na festival v Cannes, kde sa to stalo tiež už herečkám, nie ich veľa, že sa dvakrát prechádzali po čerenom koberci, pretože robili premiéry alebo boli súčasťou premiér dvoch výnimočných filmov. A Anatomy of Fall vyhral festival Cannes, aj to Zlatá palma. Premiéra bola na Cinematiku Slovenska ešte v septembri minulý rok, čo sa nesmierne teším, lebo vidieť ten film so 700 ľuďmi aj na v Slovensku je, je výnimočný zážitok. A práve Zone of Interest je ten druhý film na festival v Cannes, ktorý bol v svetovej premiére práve na tomto festivale a dostal Grand Prix. A toto je tiež zaujímavý moment, pretože Oscary veľmi často vychádzali zo svetových premiér na Benátskom festivale a na festivale v Toronte. To boli také, také dva festivaly, z ktorých sa bralo vždy najviac filmov aj do tých Oscarových nominácií. Teraz sa to totálne otočilo pre festival v Cannes, ktorý ukázal, že to je ten festival, ktorý dáva do toho programu tie filmy, ktoré sa o niekoľko mesiacov neskôr začínajú výrazne objavovať v všetkých nomináciách a je takým tým festivalovým influencerom, ako by som to nazval, ja milujem festival Kán, to je jednoznačné, ale to, čo sa im podarilo tento rok v rámci svetových premiér, a to neboli len tieto dva filmy, tam je tých filmov veľké množstvo, ktoré boli mimoriadné a prakticky to najkvalitnejšie prišlo z festivalu v Kán minulý rok, tak tieto dva filmy tak vy vystrelili samozrejme aj Anatomia Padu aj Zone of Interest. Uh, pre mňa je Zone of Interest najlepší film minulého roka. Nevidel som... Dokonca aj Anatomia pádu je pod tým, všetko je pod tým. Zóna záujmu je ten film, ktorý som tak jemne túžil, že by mohol zopakovať ten fenomén parazita, čo sa teda nepodarilo, že by vyhral obidve hlavné kategórie, pretože bol nominovaný v oboch hlavných kategóriách best picture a zároveň najlepší medzinárodný film. To sa kedysi volalo, že cudzojazyčný, mm -hmm. ale teraz je to premenované na ten medzinárodný film. To sme asi ešte úplne otvorene nepovedali, že teda víťazom tejto kategórie je zóna záujmu. V našich inách to ešte len bude. 4. apríl treba vidieť v kine jednoznačne, je to kinofilm nádherne natočený, používa sa špeciálnych prístup k kamerám, kedy sú kamery umiestnené v dome a hlavného hrdinu spôsobom, že herci často nevedeli, či sú snímaní v celku alebo v polodetaily, čiže nevedeli úplne ako hrať. Tie kamery pôsobia ako technické kamery, ako keby strohé strohý záznam toho priestoru si predstav niečo podobné, ako keď máš um, ten princíp priemyselných kamer v obchode je to v niektorých momentoch podobné, myslím, že Jonathan Glazer ich rozmiestnil 15 do toho domu, ktoré sledovali pohyb hercov v, v tom priestore toho domu. Ešte a ty... povedzme, že o čom to je. Áno, <laughs> to je ten, nám, ten námed je teda famózny. E, je to príbeh veliteľa koncentračného táboru Auschwitz-Birkenau. Čiže osviečím a sledujeme Rudolfa Hössa, ako ho vidíme s jeho rodinou tráviť víkendy, dní v rodinom dome, ktorý si postaví 3-4 metre od múru, ktorý oddeluje tú radosť zo života len život ako taký, od toho nesmierneho utrpenia, umierania a zabíjania, ktoré je pár centimetrov od tých ľudí. Je to hrozný film. Ak pri Schindlerovom zozname plačeme, čo je dôležité, ak pri chlapcovi v prúhovanom pyžame chla, plačeme, ak pri m, m, správe od Peťa Bebiaka plačeme, lebo je to emočne silné, tak pri tomto filme nebudete mať túto emóciu, pri tomto filme vám bude fyzicky zlé vám bude zle z toho, čo tí ľudia robili. To je hrozné. To je, to je jeden z mála filmov na svete, ktorý som videl, pri ktorom mi bolo, že zle pri pozeraní toho filmu. Emočne to bolo iný výkyv. Toto je fyzicky nepríjemný film. A je veľmi dôležitý. Je parádny. Jonathan Glazer je videoklipár par excellence. To je človek, ktorý spolupracoval s tými najlepšími kapelami. Robil tie najlepšie videoklipy v 90 rokoch a nielen Messi, tak Jamiroquai. Tam je toho veľké množstvo. Jonathan Glazer toto je iba štvrtý film. Myslím, že 10 rokov v natočil v rámci e, hraného filmu a tuto urobil, túto famóznú adaptáciu. E, Martina Emisa, myslím sa, volá autor predlohy, ktorý bohužiaľ zomrel v deň premiéry na festivale v Cannes toho filmu. Vtedy, keď mal možnosť vidieť ten film, bohužiaľ zomiera autor predlohy neviem, či mu Jonathan Glazer niečo ukazoval a má možnosť vidieť predtým nejaký finál toho filmu. Bolo to veľmi smutné a zase veľmi silná téma ďalšia, ten, čo život prináša, ale takto urobený film o hrôzach druhej svetovej vojny v kontexte samozrejme koncentračných táborov, holokaustu a toho veľkého utrpenia ľudí, to je famózne. Jednoznačne nie je nepríjemný, hrozných film. Ja dúfam, že v tých multiplexoch, keď sa budú predávať lísky, tak tam niekoho z tých brigádníkov nepadne, nenapadne povedať to, čo sa hovorí, že príjemnú zábavu, priateľe, žiadna príjemná zábava. A dáte si občerstvenie. Toto je bez občerstvenia žiadna príjemná zábava toto je sakra dôležitý film, ktorý by malo vidieť čo najviac ľudí na svete, aby sa to neopakovalo. A Jonathan Glazer, aj ten experimentálny postup, ktorý zvolil, je absolútne neštandardný. Lebo toto toto, tento film mohol vzniknúť v narratívnejšej, možno prívetivejšej podobe. Toto je taký konflikt, ktorý mám s niektorými so svojimi kolega kolegami, že či tento typ kinematografie, ktorý je tak dôležitý, aby ho videlo čo najviac ľudí, niekedy nie je veľmi nebezpečné robiť odťažitým experimentálnym spôsobom, kde sa segreguje nejaké množstvo ľudí, ktorí to nechcú nikdy vidieť, lebo nemajú tam pocit tej narácie, nemajú pocit nejakej jasnej príbehovej stavby, chcú sa pozerať na niečo, čo má jasné dialógy, jasné postavy a je to zrozumiteľnejšie. A že či toto nebude nebezpečné pri tej téme. No ale ja si myslím, že tých filmov na túto tému už bolo spracovaných, tých naratívnych, príbehových, dostatočné množstvo. A teraz poďme hľadať nové cesty, ako o tomto rozprávať, o týchto hrôzach. A myslím, že Jonathan Glazer urobil Obrovský, obrovský vstup do sveta moderného, zároveň ardausového, ale zároveň aj diváckého. Myslím si, že ten film je stále divácky, napriek tomu, že je mimoriadne náročný na pozeranie, tak zóna záujmu vidieť to v kine, myslím, že nemôžete pre seba možno tento rok po umeleckej stránke urobiť viac ako to, že si kúpite lístok na tento film. Od 4. apríla to rozhodne urobte. Jedným z takých silných posolstiev má aj najlepší dokument na, na Oscaroch. Vyhral to teda 20 dní v Mariupole. Je to Oscar pre Ukrajinu. Vidíš v tom aj ty, že je tam taká symbolika tej podpory Ukrajiny bez ohľadu na to, ako veľmi dobrý dokument to je? Ale je to dobrý dokument, takže tá symbolika Určite. je tá druhá, ale áno, toto sa ponúka táto téma, že či to bolo fair v kontexte tých iných filmov, ktoré tam boli, bolo, tam boli výborné nominácie, štyri céry, fantastický dokumentárny film, tam, tá, ten ďalší film, ktorý je o alzheimerovej okay. chorobe, o pamäti. To je ďalší fantastický dokumentárny film. Inak e, dal sa, tieto filmy sa dali e, vidieť, e, keď som teraz z tejto dva, ktoré som spomenul, na festivále Jeden svet, myslím, ktorý sa venuje veľmi kvalitným dokumentárnym filmom. Ale 20 dní v Mariupole je, je ešte film nad tým. Nielen len kvôli tej vážnosti tej témy a toho, že o tom treba rozprávať a treba to ukazovať, ale aj to, že ako Mstislav Černov tento film urobil v zmysle otvorenosti. On ukazuje hrôzy vojny. Nič neskrýva. Žiadne tieňové divadlo, žiadne rozkockované sekvencie alebo uhýbanie kamier, tak toto je, je to hrozné a treba to ukázať. Áno, nie je to príjemný film, ale ako sa dá urobiť príjemný film o vojne pre Boha, však to sa nedá, podľa mňa to je všetko potom nezmysel. Takže toto je film, ktorý opäť si viem predstaviť, koho by som posadil do možno nejakej parlamentnej kinosály, aby to tí ľudia celé videli a spracovali a aby potom rozprávali veci úplne inak. Česká televízia tento film už uviedla, urobila obrovský kus do, dopredu v rámci uvedenia, pretože to, že to uviedla ešte pred Oskarmi, bol veľmi dobrý ťah. 20 dní Polo je skvelé kino. Ja som ťa predstavila okrem iného aj ako šíriteľa filmovej osvety, čo nám dokazuješ aj týmito informáciami, ale mňa veľmi zaujalo, že ty, ty teda sa snažíš nejako sprostredkovať alebo dávať do pozornosti aj iné než tie hollywoodske filmy, ale chodíš aj medzi mládež, ktorým premietaš filmy s nejakou, ja neviem, spornou tematikou v našich končinách a snažíš sa s nimi o tom diskutovať, ak to dobre chápem. No, nie spornou. Ja prednášam dejiny filmu, čiže vysvetľujem to, ako sa filmy vyvíjali a čo všetko sa s nimi udialo. A nielen dejiny filmu, ale fascinujú ma aj dejiny krátkometrážnych útvarov v audiovízii, čiže kvalitné reklamy, intelektuálne reklamy, ktorá pracuje s presahom, upozorňuje na vážne problémy spoločnosti, nemá ambíciu predávať napríklad, ale má ambíciu na niečo upozorniť a niečo podchytiť a zmeniť na... Vytvoriť v nás nejaký nový pocit uvažovania nad svetom. Teraz použijem to kliše, ale aj vytvoriť nejaký morálny kompas, ktorý by sme mohli mať. A toto ja sa snažím prednášať mladým ľuďom, že všetko to všetko súvisí a že čím viac starších vecí budú poznať a čím viac tých náročnejších vecí budú poznať, takýmto v živote nesmierne otvorí množstvo dverí v súvislosti s uvažovaním nad svetom a schopnosťou kritického myslenia. Čiže ja sa snažím prednášať film formou kritického myslenia, uvažovania nad filmom a zároveň až nádreň film, čiže kompletné rozbory, ako sa pracuje s kamerou, ako sa pracuje so svietením, ako sa, čo je to fabula, čo je to sižet, ako sa vyvíjala kinematografia minus 130 rokov do dnešnej doby. Čiže celý ten projekt pre všetky stredné školy, ktoré aj základné, ktoré mám, je, má za sebou teraz to už 11. rok jeho práce a videlo ho 200, vyše 200 tisíc mladých ľudí na Slovensku. Čiže ešte stále vytrvávam, keď to bude 400 budem myslím, že celkom spokojný s tým, že som zachytil veľké množstvo mladých ľudí na Slovensku, ktorí sa dozvedeli to, že kinematografia je fascinujúce spojenie všetkých umení, lebo je to architektúra, je to divadlo, je to fotografia, je to, je to kniha, je to výtvarné umenie, je to všetko dokopy. Preto je kinematografia nádherná, lebo v nej môžete pochopiť všetky ostatné úžasné umenia, ktoré vznikli často veľmi, veľmi dávno a oveľa skôr ako toto najmladšie umenie, alebo jedno z najmladších umení na svete, ktoré má sotva, ja neviem, 130 rokov, 135 rokov a hovoríme tu o vlastne sopliakovi v kontexte výtvarného umenia alebo hudby. Napriek tomu je film fenomenálny a zasahuje miliardy ľudí na celom svete, pretože dokáže veľmi intenzívne zápojiť naše premýšľanie a zároveň našu empatiu. A my tie kognitívne procesy, však o tom je veľa kníh, tie kognitívne procesy, ktoré my prežívame pri sledovaní filmu a pritom, ako čítame knihu alebo počúvame hudbu, sú diametrálne silnejšie Akože oveľa silnejšie samozrejme. Tým vôbec nechcem spochybňovať literatúru, ježiš, vôbec nie, ale film dokáže, to napojenie na film dokáže byť tak silné, že filmy nás dokážu výrazne zmeniť a robiť z nás veľmi dôležitých ľudí v zmysle uvažovania nad aktuálnymi problémami a svetom. Keby tie dobré filmy, ktoré teraz, o ktorých sme sa rozprávali, videlo čo najviac ľudí, ne, keď vynecháme Oppenheimera, ale tam sú niektoré filmy, ktoré majú veľmi nízku návštevnosť. Uvidíme, ako dopadne zóna zájmu. Ja pevne verím, že si nájde svojich divákov, ale určite to nebude 100 tisíc. Nebude to ani 50 tisíc. Ale keby ten film videlo čo najviac ľudí, potom následne, keď sa možno objaví nejaké streamovacej službe, tak určite sa vieme aj my ako krajina, spoločnosť, ľudstvo posúvať ďalej a niektoré veci nám prídu a uvedomíme si ich, že ako by sme mohli v tomto svete fungovať ďalej a tie filmy otvárajú oči. A máme tu fantastických zástupcov. Je to jeden z najsilnejších ročníkov Oscarov, ktorý si spomínam. A keď by som povedal akože tak kriticky, tak je najsilnejší aj vďaka tomu, že tá americká kinematografia tak trocha dostala v rámci nominácií na frak. a evidentne sa tu rozpráva o iných, o iných filmoch. A to nehovorím o tom, že Oscary za najlepšie triky, to len akože, taký joke na tom celom. Koľko američania robia filmov ročne, ktoré využívajú CGI? Je to... To je obrovské množstvo všetkých tých komerčných vecí, ktoré majú zarábať peniaze, ale Oscar dostane japonský film Godzilla, ktorý, ktorý je úplne inou Godzilla, ako poznáme z amerických filmov a zároveň tí Japonci za 15 miliónov dolárov, za ktorý by Američania sotva urobili úvodné titulky a možno ešte 10 minút filmu, tak oni za 15 miliónov dolárov ukázali, že CGI vedia fantasticky a Američania vzdali hold japonskému CGI to je tiež signifikantné rovnako ako chlapec za volavka. Američania dali hold japonskému animovanému filmu, ktorý je lepší ako americké nominované filmy, ktoré tam boli. Peťo, ďakujem veľmi, veľmi pekne, že si s nami stravil Oscarové ráno. Viem, že máš ešte ďalšie médiá pred sebou, ale my sme boli prví, čo si veľmi vážime. A držím ti veľmi palce v šírení tejto filmovej osvety a vzdelávaní ľudí prostredníctvom filmu. Je to veľmi pekné posolstvo. Hm. Ďakujem, za, ďakujem za pozvanie. Teším sa určite asi o rok, lebo televízia Joj má jednu obrovskú schopnosť zabukovať si ma niekedy aj pol roka dopredu, aby ma nemali tí ostatní. Teším sa na stretnutie. Ďakujeme.